chlapík príde k psychiatrovi a hovorí... Takto, pán doktor, ako... Ja mám taký problém, že ja... Vždy, keď ležím na posteli v noci, si myslím, že niečo je pod posteľou, alebo niekto, že je pod posteľou, tak skočím dole, pozriem sa pod posteľ a potom si myslím, že niekto hore zase na posteli. Tak sa pozriem na posteľ. Toto robím celú noc, ja sa z toho zblázním. Ja neviem s tým žiť, neviem, čo mám robiť. Stále pozriem hore, dole. To je na to dokonca diagnóza. Existuje to ťažká diagnóza, je to vážny prípad. Dá sa to liečiť, ale musíte ku mne chodiť trikrát týždenne na konzultácie, predpokladám tak pol roka, tri štvrte roka, možno, aby sme to dali dohromady. A koľko stojí jedna taká konzultácia, také sedenie u vás? No 50 eur. Aha, díky. Po pol roku chlapík neprišiel, samozrejme náhodou ten psychiatr stretol na ulici. Hovorí, čo ste ku mne neprišli? Ak som do poriadku, tak už sa vám vytratil problém. Hej, v pohode som to. Dá už do poriadku. A ako ste teda dali do poriadku? Barman za pol deci mi s tým pomohol. Za pol deci? A ako vám pomohol? To prišiel, odrezal mi nohy na posteli. Som čakal, kto to bude. Odrezal nožky. Vybavená vec. Vídeš sa.